Posledné volanie o pomoc zo Staškova. Rok 1755. Staškov. V nízkej drevenici, kde dym z kozuba štípal v očiach rovnako ostro ako pocit krivdy v srdciach prítomných, sedela skupina mužov. Vonku zúrila zima, no chlad v miestnosti nevychádzal len z počasia. Bol to chlad strachu. Píš, kým nám ostala aspoň trocha odvahy, zašepkal jeden zo starších gazdov a uprel zrak na pisára, ktorý namáčal brko do atramentu. Pisár, možno miestny farár, alebo jediný gramotný sedliak sa triasol. Nie zimou, ale váhou slov, ktoré mal preniesť na papier. Adresátom nebol nikto menší než slávna stolica panská. Ak tento list zlyhá, vojvoda Ján Vrábel im to neodpustí. Zničí ich do posledného. Ako mám začať? Spýtal sa pisár. Pravdou, ozval sa z kúta zbitý muž, ktorý si trel stále boľavé rebrá. Napíš, že sme len úbohí poddaní, že padáme k ich nohám, ale napíš o tej krvi. A tak začali spomínať. Pred očami sa im vynoril obraz spred niekoľkých mesiacov. Mali 300 oviec, o ktoré sa starali, no Vrábelovi to nestačilo. Nútil ich stavať košiare, hoci to nebola ich povinnosť. Keď sa vzopreli, prišiel trest. Vojvoda Vrábel nešpinil ruky sám, poslal panských drábov, zbili 2 chlapov a čo bolo horšie, neušetrili ani ženu. Krík sa niesol dolinou, no pomoc neprišla. A potom tá čadca, odplul si gazda pri ohni. Pamätáte? Vliekli ich pred nebohého Madaja Šimka, panského úradníka. Mysleli sme, že tam nájdeme spravodlivosť. Vrábel však vedel, ako funguje svet pánov. Stačil mešec, dar, úplatok a spravodlivosť oslepla. Namiesto Vrábla skončili v žalári dobití staškovania. Celý mesiac hniť v chlade za to, že boli obeti. Nezabudni na oheň, pripomenul ďalší, na tú lesť s Ondrejom Vyhňarom. Všetci vedeli, čo sa stalo na vrchu Kurišenka. Vrábel podplatil obecného baču Vyhňara, aby vrch podpálil. Plamene pohltili stromy a pánstvo udelilo obci pokutu 6 zlatých. Vojvoda sa tváril ako záchranca, zavrčal pisár a brko škriplo po papieri. Vraj to zaplatil za nás, ale čo si vzal na oplátku? Kozubovskú lúčinu Jarošenku, najlepšiu lúku, ktorú užíva dodnes. Za 6 zlatých nás okradol o dedičstvo otcov. Zoznam krívd nemal konca. Spomínali na zárubek Kozubovský, ktorý im vojvoda vzal. Sľúbil im 3. snop z úrody, no 3 roky nevideli ani zrno. Spomínali na pokuty, ktoré museli platiť úradníkovi Bagadisovi, hoci zem patrila im od nepamäti. A nakoniec les. 1000 kusov dreva. Vrábel si priviedol cudzích svedkov, podplatil ich a vyrúbal polovicu hory, ktorá mala patriť dedine. Pisár dopísal posledné riadky. V miestnosti nastalo ticho. Jestli to ku koncu dobrému neprivedú, stálo v liste. Bola to vyhrážka aj prosba zároveň. Ak stolica nezasiahne, nemajú kam ísť. Ostáva im len Boh alebo útek. Dokument zrolovali. Bola to ich posledná nádej. Výpoveď proti tyranovi, ktorý ovládal ich životy, majetky aj súdy. Podpísaný. Najposlušnejší poddaní roku bežiaceho zo Staškova.